Tak sa nám prihovorí teraz po prednáškom bloku pán profesor Matera. Dlhé roky bol profesor nového zákona vo Washingtone na Americkej katolíckej univerzite. Je to kňaz z diecézy Hartford v štáte Connecticut. Potom, keď odišiel z univerzity, sa vrátil naspäť do pastorácie, že bol pastoračne činný vo svojej diecéze, ale teraz už je na dôchodku a je to veľmi známe meno v Amerike, najmä v katolíckom prostredí, tým, že je katolícky kňaz. Napísal množstvo kníh, najmä také známe komentáre na druhý list Korinťanom, na Rimanom, na Galatianom a zopárkrát sa zmieňoval aj v triede, že on má radšej Pavla ako Ježiša. Takže on nás prevedie týmto workshopom, ako kázať list Rimanom. Frank, I think we are good to go. Budeme to musieť nejak prekladať trochu ja, potom, že by som sa veľmi nezničil, tak príde Matúš alebo Janko do... Takže tak no, povie niečo, preložíme a ideme ďalej. Good morning and greetings from the Church in the United States. I'm very pleased to be able to speak to you this morning about St. Paul's letter to the Romans and how we might be able to preach it in the year to come. Tak vás pozdravujem srdečne od cirkvi zo Spojených štátov a som veľmi rád, že sa môžem teraz pridať k vám a povedať vám niečo o Pavlovom liste Rimanom a ako možno z neho kázať. St. Paul's letter to the Romans is his most important writing because it provides us with a complete statement of his theology. Paul did not write the letter to make a statement of his theology, but after you have read this letter and understood this letter, you have a good grasp of what Paul thinks about the gospel. Rimanom je Pavlov najdôležitejší spis, v ktorom nám predstavuje ako keby takú hlavnú tému svojho evanjelia a keď si prečítate tento list, tak mali by ste mať celkom dobré také porozumenie toho, čo Pavol pod evanjeliom myslí, alebo čo rozumie vlastne pod evanjeliom. In this letter, Paul speaks about the righteousness of God. By that term, he means God's justice, God's uprightness, God's faithfulness, God's loyalty to the covenant. And so the central theme of this letter is God. Who is God? V tomto liste takou hlavnou témou alebo hlavným termínom pre Pavla je Božia spravodlivosť. On tam použil viacero anglických termínov, ktoré sú viac menej synonymá. My to preložíme slovenským termínom spravodlivosť. A v tomto liste ide Pavlovi o ukázanie toho, kto vlastne je Boh. Ako keby Boh bola tá hlavná téma alebo ten hlavný termín. Other themes in this letter deal with the condition of humanity apart from God. What is humanity like when it does not live in God's presence? And so, in the opening chapters, Paul talks about the plight of humanity and the powers of sin and death. And for Paul, sin and death are cosmic powers that rule over humanity. Ďalej Pavol sa v tomto liste zapodieva otázkou situácie ľudstva mimo evanjelia a predovšetkým v tých prvých kapitolách ukazuje Pavol, ako vyzerá ľudstvo, ktoré je pod hriechom a pod
smrťou. A smrťou, pričom pod tým smrť a hriech si máme predstaviť niečo ako kozmické sily, ktoré ľudstvo držia vo svojom zovretí. Other themes in the letter are how Paul justifies or how God justifies or reconciles humanity to himself. By justification, Paul means how does God put us in a new relationship to himself? How does God put us in a right relationship to himself? And so justification is a central theme of this letter, and I'll come back to that later on. Takisto takými ďalšími témami sú potom zmierenie a ospravedlnenie, čo sú v podstate témy, alebo môžeme povedať metafory, ktorými Pavol vyjadruje, ako si Boh z tohto hriešného ľudstva, tak povediac, vytvára nových ľudí alebo nové ľudstvo. On sa ešte vráti k týmto témam a to sú tiež akože dôležité témy v liste Rimanom. Spravodlivosť, ospravedlnenie, zmierenie. Boh zmieruje človeka. Vyjadruje tými termínmi Pavol, ako Boh človeka zmieruje so sebou. To znamená, ako vytvára nový vzťah medzi človekom a sebou samým. In chapters 5 to 8, Paul describes the new life of those who have been justified. And a very important chapter here is chapter 8, in which Paul describes our new life in the Spirit. Another theme that runs through this letter is the faithfulness of God. The faithfulness of God to Israel, the faithfulness of God to the covenant he made with Israel, and that occurs in chapters 9 to 11. Potom máme v liste Rimanom kapitoly 5-8, kde Pavol ukazuje, aký nový život majú ospravedlnení ľudia. A potom takou ďalšou dôležitou témou v liste Rimanom je Božia vernosť. Vernosť voči Izraelu a vernosť voči zmluve s Izraelom. And then finally in chapters 12 to 15, Paul talks about the moral life of the believer, which he sees as an act of worship to God. And so you can see that throughout this letter, Paul deals with central themes of the Christian life. Who is God? Who is humanity? How are we put in a right relationship to God? What is our new situation when we are reconciled to God? V kapitolách 12 až 15 máme potom tú etickú sekciu, kde Pavol ukazuje okrem iného to, že život kresťana je v podstate životom kultu, je to akt kultu voči Bohu. A keď si toto všetko dáme dokopy, tak vidíme, že všetky tieto témy ako Boh, ospravedlnenie, zmierenie, vytvorenie nového ľudstva a následný morálny život, že to sú vlastne také typické témy našej kresťanskej teológie a spirituality. So this letter has played a central role in the life of the church and in the church's theology. It provides the groundwork or the basis for the church's theology of sin, especially original sin, grace, and redemption. And nearly every major commentator of the church has written about Romans. Takže, zabudol som teraz. Že list Rimanom hovoril teda, bol často používaný ako základný. Je to, áno, list Rimanom, jeho text predstavuje taký základ, taký pre
pre našu teologickú cirkevnú náuku, napríklad o hriechu, najmä o dedičnom hriechu, o milosti. Jednoducho je to centrálny spis pre kresťanskú teológiu, a potom myslím, že povedal aj, že veľa významných teológov, takmer každý významnejší teológ napísal komentár na list Rimanom, Augustína, Lutera a neviem kto ešte. In the early church we have commentaries by Origen, Augustine writes about Romans, St. John Chrysostom, and then later on Aquinas and Luther. Augustín, Ján Chrysostom, Origenes, neskôr Tomáš a Luther, všetci títo významní teológovia písali o liste Rimanom. In the modern times, one of the most important commentators was Karl Barth, the great Reformed theologian. And he wrote a very important commentary at the beginning of the 20th century that was very influential in Protestant theology. At that time, Protestant theology was very liberal and put all the focus on the progress of humanity. And then the First World War came and destroyed that. And Barth became a new voice in theology through his commentary on Romans. Jedným z najdôležitejších novodobých komentárov na list Rimanom je komentár Karla Bartha, protestantského teológa, ktorý písal na začiatku 20. storočia a dovtedy bola veľmi liberálna tá... Protestantská teológia dovtedy bola veľmi liberálna a on to potom, čo to s tým spravil? On po prvej, lebo prvá svetová vojna to potom zničila, to ponímanie, a po prvej svetovej vojne vlastne on dal tie nové dôrazy potom na to, nejak by som to zhrnul. And now, despite the importance of Romans, Catholics very rarely preach from this letter. And I think there are many reasons why Catholics do not preach from Romans. First of all, it's a very difficult letter for many preachers to understand. It's a beautiful letter, but a very difficult letter to understand, and perhaps it's even more difficult for the congregation. Secondly, Paul's teaching about justification by faith is not familiar to many Catholics. It's familiar to Protestants, it's part of their spirituality, but not for Catholics. And then lastly, we have a tendency to preach on Sunday from the gospel rather than from the epistles. Napriek tomu, že list Rimanom je taký centrálny spis, katolíci veľmi zriedka z neho kážu, a to predovšetkým z toho dôvodu, že hoci je to krásny list na porozumenie, je veľmi ťažký aj pre kazateľa, aj pre veriacich, pre kongregáciu, a okrem toho tá doktrína ospravedlnenia na základe viery nám nie je až taká známa, taká blízka, ako je to v prípade protestantov, ktorí to majú ako súčasť svojej spirituality. But now, if you look at the Sunday lectionary and the daily lectionary, you will see that this year in cycle A, the church provides us with extensive readings from Paul's letter to the Romans. So, from the 9th to the 24th Sunday of the year, this summer, we're going to be reading from St. Paul's letter to the Romans. And then in the weekday lectionary, we'll be reading from Romans on the 28th, the 29th, the 30th, and the 31st weeks of the church's ordinary time.
Ešte predtým som zabudol, že spomínal, že samozrejme nám, katolíkom, je bližšie v nedeľu kázať na evanjelium, ako na čítanie z Pavlovho listu. A potom hovorí, že paradoxne, keď sa pozrieme na lekcionár tohto liturgického roku, tak od 9. do 24. Od 9. do 24. nedele, to bude v lete, máme čítanie z Listu Rimanom a potom máme v podstate 4 týždne od 28 do 31. Od 28. do 31. týždňa v kuse počas týždňa na férie čítame z Listu Rimanom. To je zaujímavé. So that means that we who are preaching have an opportunity to preach from the letter to the Romans for nearly 15 Sundays. And if we preach from the daily lectionary, we have an opportunity to preach from Romans for a whole month for 24 days. Takže v lete budeme mať takú jedinečnú príležitosť počas 15 nediel kázať z Listu Rimanom a potom počas týždňov, počas férií, v podstate 4 týždne v kuse človek môže kázať z Listu Rimanom. For many priests, I think it's intimidating to preach from Romans or to preach from the epistle. But I want to suggest to you that preaching from the epistle and preaching from Romans this day can be an opportunity of growth, not only for the one who preaches, but also, of course, for the entire congregation. Že uvedomuje si, že kázať z Listu Rimanom to môže byť také odstrašujúce doslova, že človek má predtým veľký rešpekt, ale zároveň to ponúka takú jedinečnú príležitosť počas tých nediel aj počas tých férií v lete kázať proste o liste Rimanom alebo z Listu Rimanom. So, first of all, it's an opportunity for the preacher to grow in the understanding of this letter, and then to develop in his homilies a number of things that he normally would not talk about on a Sunday. There's also an opportunity for the congregation to grow in the spiritual life and to hear a number of themes from Paul with which the congregation is not familiar, especially themes like life in the Spirit, justification, by faith, futures of Israel. A predsa ten kazateľ má príležitosť porásť v takom porozumení tohto listu Rimanom, tým, že sa rozhodne kázať na tento list, sa tak trochu popasovať s ním a zároveň je to možnosť pre tých ľudí počuť nejaké témy, ktoré nevždy počujú, ktoré sú obsiahnuté práve v tomto liste, ako ospravedlnenie, život v duchu, situácia Izraela a podobne. So, this preaching from Romans can be a moment of spiritual renewal for the priest as well, as he struggles to understand some very difficult, but also some very important texts. We're so familiar with preaching the gospel that we fall into a pattern. But if we start preaching from the epistles, I think we can begin to preach. You'll find that you begin to preach in a new way. Že môže to byť príležitosť pre kazateľa. Áno, že pre kazateľa to môže byť taký skutočný moment duchovnej obnovy, keď sa trochu popasuje s tým listom a nebude kázať o evanjeliách, lebo to už poznáme veľmi dobre a častokrát už upadáme do takého rytmu alebo do takej nejakej klišovitosti, ale keď sa rozhodne, že si vyberie niečo s Rimanom, tak sa s tým proste môže popasovať a nejak rozvinúť nejaké nové témy a aj pre neho samého to môže byť dobré. I think many priests
say, how can I preach from this letter because it's so strange to my congregation. So let me give you some suggestions for preaching from Romans. Kazateľ si môže povedať, ako ja môžem kázať z takého listu, ktorý je taký cudzí pre tých mojich farníkov, pre tých mojich poslucháčov, vôbec tomu nerozumejú, vôbec to nepoznajú. A tak hovorí, že môžem vám dať nejaké návrhy, ako by sa to snáď dalo spraviť. The first thing is, there's no substitute for reading the letter itself. You need to read Romans several times. If you read it just once or twice, that's not enough. I think as priests in the course of our life, this is a letter that we should have read in the course of our life hundreds of times. And it's only when we read a portion of something like Romans over and over again that we become intimate with this letter. Samozrejme, nevyhnutným predpokladom, to, čo nič nemôže nahradiť, je vlastné čítanie tohto listu. Jednoducho človek ho musí čítať a čítať a čítať a čítať a čítať. Nestačí raz, nestačí dvakrát, ale hovorí, že niekoľko stoviek krát, ako počas nášho života, by sme mali prečítať list Rimanom, aby sme sa s ním tak skamaráteli a boli v takom intimnom vzťahu s týmto listom. I would also suggest you get one or two good commentaries this summer. One or two would be enough, but become very familiar with those commentaries. There are good commentaries in German and French, if you read those languages, and in your own language, I'm sure as well. But pick one or two commentaries that you're going to be familiar with this summer, and then from those commentaries, try to learn about the structure and themes of Romans. Ďalej si treba zadovážiť 1-2 dobré komentáre na list Rimanom počas tohto leta. Sú dobré vo francúzštine, v nemčine, v angličtine, v akomkoľvek jazyku a oboznámiť sa s argumentom tých komentárov, ktoré tak umožnia človekovi alebo naučia ho tú štruktúru listu a popíšu alebo vysvetlia tie témy listu Rimanom. You need to become familiar with some of the major themes of Romans, such as what Paul will say about the righteousness of God, and I'll come back to that, or what Paul says about the Spirit, life in the Spirit, the themes of sin and death, justification and reconciliation. Že človek sa musí aj tak oboznámiť, alebo teda môžeme povedať, že naštudovať si o tých hlavných témach toho listu, o tom zmierení, o spravedlnení, o duchu, o hriechu, o smrti a tak ďalej, že by mal človek taký nejaký základný, kompetentný prehľad o týchto témach. And then finally, I think it's important to make a personal commitment on your own part that you will preach from Romans at least a few times during the summer, but perhaps every week when the text of Romans occurs. I did this several years ago. I just made a decision that on that particular summer I would preach only from Romans for those 15 weeks. And I found that to be a wonderful experience because it made me develop new themes in my gospel, and it introduced the congregation to new themes that they were not familiar with. Treba urobiť taký osobný záväzok alebo osobné rozhodnutie, že toto leto budem kázať z listu Rimanom, a to aspoň niekoľkokrát. On hovorí, že
Pred niekoľkými rokmi sa tak rozhodol, urobil taký záväzok, že v kuse kázal v tom čase iba o liste Rimanom a mu to umožnilo tak rozvinúť nejaké nové témy mimo tých už ošúchaných evanjeliových textov a zároveň hovoril, že to bola super skúsenosť a zároveň aj pre tých ľudí, pre tú kongregáciu je to taká dobrá príležitosť spoznať niečo nové. Ako? Nové témy. And then finally, you don't have to say everything about Romans. You don't have time to say everything, but pick one important theme from the letter that week that you can develop for the congregation, and I will suggest some themes for you in a few minutes. Nemusíš samozrejme povedať všetko o tom liste, tak ako v kázni človek nemá chcieť povedať všetko, ale navrhujem, že vybrať si nejakú jednu tému na týždeň počas tých letných týždňov a s tým sa trochu pohrať a ponúknuť to ľuďom v rámci tých homílií. No a ja chcem vám ďalej aj navrhnúť nejaké tie konkrétne témy. Okay. If you have the outline that I sent to you, I will, you can see how when Romans will be preached this year. Now, Romans begins on the 9th week of ordinary time, but this year the 9th week of ordinary time is Trinity Sunday, so we won't be preaching from Romans. And then the 10th week of ordinary time is the Feast of Corpus Christi. And again, we won't be preaching from Romans. And then on August 6th is the Feast of the Transfiguration. So there are 3 weeks this summer where I'll be reading from Romans that's interrupted. Trinity Sunday, Corpus Christi, and the Feast of the Transfiguration. Že ten list Rimanom sa začína čítať na 9. cezročnú nedeľu, ale u nich v Amerike to majú tak blbo, že u nich sviatky dávajú častokrát na nedele. Teda najprv je tam 9. nedeľa je trojičná nedeľa, to je aj u nás, tam sa asi nebude čítať s Rimanom, ale potom tie ďalšie nedele, u nich sa nebude čítať s Rimanom, ale u nás sa bude, lebo oni na tie ďalšie nedele majú Corpus Christi a majú premenenie Pána, lenže my to máme počas týždňa, tak jak vyjde, ne? Premenenie Pána tiež. Premenenie Pána tiež je nedeľa? OK. Takže vtedy zase nebude čítať s Rimanom. In the second talk, I'll come back and talk about some of the themes that you might possibly develop in your preaching. But now, I just want to say a brief word before we break about the weekday lectionary. We are going to begin reading from the weekday lectionary on the 28th week of the year, October 16th, and we'll continue reading through November 11th. V tej druhej časti mojej prednášky sa potom povenujem tým, keď som dobre porozumel, nedeľným témam alebo nedeľným čítaniam, ale teraz len chcem upriamiť vašu pozornosť na to, ako je ten lekcionár počas férií štrukturovaný, čo sa týka Rimanom, teda od toho 28. do 31. týždňa, čo sú tam tie dátumy, keď som sa nepomýlil. What you will notice about the weekday lectionary is that the readings are much longer than on the Sunday lectionary. And over the course of the month, the congregation will hear nearly all of the letter to the Romans. Not all of it, but nearly all of the letter to the Romans. Keď si všimnete to rozloženie, tak zistíte, že počas tých férií sú tie čítania z listu Rimanom oveľa dlhšie ako na nedeľu. To znamená napríklad ten prvý týždeň 28. v podstate od pondelka do soboty sa prečítajú 4 kapitoly z listu Rimanom, 4,5.
A za tie 4 týždne máme príležitosť počuť takmer celý, s nejakými menšími výnimkami, takmer celý list Rimanom. To je to, čo som sa pýtal biskupa ráno, že my to máme v podstate ešte asi lepšie, lebo ako keby celý list Rimanom sme počuli. On the 28th week of the year, we'll read from the first 4 chapters of Romans, which deal with central themes like God's righteousness, the sinfulness of humanity, and the way God justifies us in Christ. 28. týždeň sa čítajú tie prvé 4 kapitoly, kde sa už ozývajú tie témy ako Božia spravodlivosť, tá stratenosť, hriešnosť ľudstva a potom to Božie ospravedlnenie ľudstva na základe viery. On the 29th week of the year, we'll read from chapters 5, 6, 7, which are the central part of the letter that talk about the new life of those who have been justified in Christ. 29. týždeň sa číta tak zo stredu listu Rimanom, zhruba od tých kapitol 5 po koniec 7, kde Pavol opisuje práve ten nový život tých ľudí, ktorí boli ospravedlnení cez Krista, vďaka Kristovi. Then the 30th week of the year, we deal with chapters 8 through 11, in which Paul deals with life in the Spirit and the question of God's faithfulness to Israel. 30. týždeň sa čítajú kapitoly 8 zhruba až 11. Predovšetkým v tej 8. kapitole Pavol opisuje, čo to znamená ten život v duchu alebo podľa ducha, a potom sa zaoberá tou témou Božej vernosti voči Izraelu. And then finally, in the 31st week of the year, we deal with what Paul says about the moral life. How are those who are justified to live their new life in Christ? A 31. týždeň, to sú v podstate už tie parakletické alebo tie etické sekcie, kde Pavol opisuje, ako majú žiť tí, ktorí sú ospravedlnení vďaka Kristovi, ako má vyzerať ich život. So, if you are celebrating daily Mass during these 4 weeks, I suggest that you, first of all, do your own Bible study of the letter to the Romans, but then to preach a brief homily every day on the text of Romans. I normally preach a homily of 3 or 4 minutes at daily Mass. And during these particular weeks, you have an opportunity to preach to a congregation that is always there, the major themes of this letter. A tak v týchto týždňoch má človek, ak slúžite každodenne omšu, tak má človek jedinečnú príležitosť v podstate odkázať celý list Rimanom. Jasné, že si najprv musíte urobiť svoju domácu úlohu, urobiť tú vlastnú Bible study, že si to človek prečíta, čo preštuduje. A on hovoril, že on zvykne kázať tak 3-4 minúty počas týždňa, a potom tá posledná časť bolo čo? Že co, Peťo? Že v nedeľu potom väčšie témy. V nedeľu väčšie témy, a jednoducho, že to dáva príležitosť, že v kostole máš zvyčajne cez týždeň tých istých ľudí, tak ich môžeš postupne nejako oboznámiť, povedzme, s celým listom, aj s týmito témami. Okay, so I'm going to suggest that we take a break at this time, and when we come back, we'll look at the Sunday lectionaries for the coming year, the readings for the Sunday lectionary in Romans for the coming year. Wonderful. Takže navrhuje pán profesor prestávku, tak to sa mi to páči. Ale keď sa po prestávke vrátime, tak sa chce pozrieť na tie nedeľné čítania z lekcionára z Rimanom.